Včera večer došlo k dlho očakávanej udalosti v kryptomenovom svete a to bolo schválenie bitcoinových spotových ETF-iek na USA trhu. Troška možno zabrúsime do histórie. Futures ETF bolo schválené už v roku 2017 na ATH, kde nesplnilo očakávanie komunity a v priebehu januára cena bitcoinu prudko podklesla. Pri schváľovaní týchto spotových ETF-iek v USA, zdôrazním, došlo k zaujímavej situácii, kedy deň pred schválením došlo k oznámeniu schválenia z oficiálneho twitterového účtu SECu a následne dementovaniu tohto schválenia kvôli tomu, že twitterový účet bol vraj hacknutý. A to schválenie oznámil hacker, čiže SEC najprv oficiálne zo svojho účtu oznámil schválenie, potom ho dementoval a včera finálne zasa oznámil to schválenie. Paradoxne len taký drobný technický detail, podľa Elona Muska SEC nemal zapnutý 2FA na svojom twitterovom účte, takže aj keď sa chváli tým, že je technologicky veľmi zdatný, tak ako takáto fatálna chyba o tom veľmi nesvedčí. Vo všeobecnosti očakávanie komunity, respektíve backholderov je to, že sa naleje obrovské množstvo peňazí do týchto spotových ETF-iek, čo ale vývoj vo svete predtým zatiaľ nepotvrdzoval. Spotové ETF-ka boli schválené v rôznych krajinách, Európa, Kanada a v minulosti typicky niektoré boli aj zrušené, pretože o nich záujem nebol. Aktuálna price action na Bitcoine nie je nijak závratná, nie je to možno, čo komunita očakávala. Aktuálna cena Bitcoinu sa pohybuje okolo $47,000. Existujú rôzne správy, ktoré tvrdia, že už v prvých 24 hodinách majú fondy pripravené vyše $4 miliardy na naliatie do tých ETF-iek. Zatiaľ to tak nevyzerá. To, čo vidíme, je cenová vojna na fíčkach, na ETF-kách, ktoré z nejakého štandardu, ktorý mal grayscale na úrovni 1,5–2%, sa zosunuli prudko cez 0,5–0,25%. Niektoré ETF-ka z tých schválených majú aj nulové fíčka do dosiahnutia určitej veľkosti alebo do dosiahnutia nejakého času. Začína teda na ETF-kách vojna o likviditu, uvidíme, ako bude pokračovať. Z pohľadu nejakej hardcore komunity sú ETF-ka jednoznačne zlá vec. Je to jedna z vecí, kvôli ktorým Bitcoin vlastne vznikol a voči ktorým bojoval. To znamená finančný derivát. Štruktúra tých ETF-iek momentálne aj troška naznačuje tomu, že je tam veľmi silná koncentrácia takej moci do rúk veľmi málo firiem, organizácií. Konkrétne custody na tie ETF-ka z tých 11 schválených ETF-iek 9 bude robiť Coinbase, čo v praxi znamená to, že vlastne tak ako sa v komunite razí prístup Know Your Keys, Know Your Bitcoin, tak v prípade ETF-iek vlastne Bitcoiny bude držať Coinbase a tým pádom budú v princípe pod kontrolou vlády, pretože ako neviem si predstaviť situáciu, že by Coinbase nevydal podkladové aktíva, pokiaľ o to akákoľvek zložka vlády alebo výkonnej moci požiada. Je to teda v priamom rozpore s tými ideálmi kryptokomunity. Zaujímavým a možno takým celkom ako opomínaným faktom je to, že ETF-ka boli schválené v podobe alebo modifikované do podoby cash in, cash out. To znamená, že čisto z technického hľadiska ich krytie Bitcoinom nemusí byť 100% v niektorých prípadoch.
Existujú názory tie, ktoré hovoria, že ETF-ka sa v takejto podobe a možno vyvinú do situácie podobnej, ako bol trh de facto s hypotekárnymi derivátmi v roku 2008. Takže v súčasnej dobe tá price action nemusí byť len pozitívna. Uvidíme, ako to dopadne.